No a čo iné ako naša obľúbená rubrika v tejto relácii, hit muzikál. Máme tu herečku, máme tu interpreta vynikajúceho. Takže hit muzikál bude sa nazývať Dvaja? Ne? Hit muzikál sa odohráva na konkurze, aby sme boli takí aktuálni, konkurz na hlavnú postavu do muzikálu. Takže poďme na to. Takže ideme na to, dámy a páni, vítam vás na konkurze do muzikálu Dvaja. Máme tu poslednú adeptku, Dominiku. Takže Dominika, vitajte. Rovno by sme mohli dať teda tie texty, čo sme vám poslali. Takže začnite. O Martin, ja viem, bojovať o lásku stojí veľa síl, ale ja cítim, že sme na konci. Nie so silami, no na konci nášho boja, keď nás už čaká len posledný krok. Dominika, ja som na konci s nervami, prosím vás pekne. Ja som vám povedal, že Martin je tam, prečo to hráte na mňa? Je tam posledný krok, či čo tam máte, tak urobte, prosím vás, ten krok k tomu hlavnému predstaviteľovi, no. To je čo toto? Krok. Môžete ho dokončiť aspoň? Jaj, pardon. No, a idete k nemu, chcete ho zaujať. To znamená, usmievam sa, niečo s vlasmi si urobím, nie? No, herectvo trošku, no tak poďme. No. Krok. Do neznáma, do hĺbky našich pocitov. Do sféry lásky. Aj našej dnešnej. Túžim sa ťa dotknúť a byť na tebe. Čože? Pri tebe, Dominika! Aha, pri tebe! Nemen to bolo dobré? Ja viem, že tebe sa to páči. V texte je nie na tebe, pri tebe. Takže ešte raz, Dominika, naozaj, no. Tak túžim byť pri tebe, ale asi je všetko inak. Všetko nie je tak, ako srdce. Všetko veru nie je tak. Chlapec, profesor, sám do sveta šiel, domov sa však vrátil žák. V živote sa musíš skúšať sám, v živote sa musíš skúšať sám, v živote sa musíš skúšať sám, musíš sa v ňom skúšať sám. Výborne, áno, výborne. Výborne, Robo, skvele, ďakujem. Vynikajúce. Dominika, vlastne my sme si vás nevyskúšali zo spevu. Tak ja však poďte sem bližšie trošičku, áno. Zaspievajte nám, ja neviem, niečo od Roba Grigorova, nejakú piesň, aby sme počuli aj váš hlas. Od Grigorova. Áno. Céčka, že zbíra céčka, v tom je tá léčka. A přitom o tom neměl ani zdání céčka, že zbíráš céčka, tak co mi brání, jen abych se bral je a běžel za ní. Dominika? Ano? Dobré, ne? Toto nie je Grigorov, toto je Michal David. No však to je retro jak retro, nie? Tak čo? No tak prečo, staňte do... Dominika, no tak ešte odíde odtiaľto, no tak prosím vás, ledva sme zohnali do hviezdu. Poďme ďalej, no. Pokračujeme, idete znova k Martinovi hlavnej postave s textom. Nech sa páči, no. Martin, aj Martin, poláskaš ma. Vtisneš mi bosk na moje pery, hoci sú naši, tak šialene proti. No problém. Mám. Ale on ma potom zbije. Znamenám pre teba vôbec niečo? No, jaj, nie. Kým ťa mám, buď môj anjel strážny, vstúp do mňa a zažni. Kým ťa mám, je to nádej, že sa znova narodí. Kým ťa mám, buď môj anjel strážny, vstúp do mňa a zažni. Kým ťa mám, a kým ťa mám. No
Dominika, čo tu len tak sedíte, prosím vás? No tak hrajte niečo s ním, nie? Tak prepáčte, pán režisér, ale ako to mám hrať, keď nereaguje tak, ako akú mám mu vyznávať lásku? Tak dobre, keď to neviete takto, tak si to s ním, tak si to dáme ako dialog, dobre? No. Aha, kto bude hrať toho Martina? Ako kto bude hrať Martina? No ja. Budem vám nahadzovať repliky, tak poďme. Počkajte, akože. A to nemá byť nejaký mladý fešačik, do ktorého sa tak zamilujem? To mám akože rád, že som zamilovaná do takéhoto detka. No dovoľ. To je dobré. No dovoľte. Akého detka? Ja mám 49 rokov, láska kvitne v každom veku moja. Ste herečka, tak to zahrajte. Sopla jedna. Čo toto je? Robo, daj nám úvod a my ideme rovno na ten dialog. Poďme. Okej. Povedz ma, že som tvoje milenec, bez stole vo vlaku a na sene. Povedz ma, že tieto nápady majú aj reálne základy. Povedz ma, že spíme spoločne, dennou zmenou a aj ponočné. Povedz ma, že nám je súdené rozhoriať sa ako plamene. Ja idem. Martin, ako to povieme tvojim rodičom, keď tak strašne nenávidia tých mojich? Priznám sa, má. Že si to vieš vôbec predstaviť. Priznám sa, mám veľké obavy. Či si to vieš vôbec predstaviť. Ale ja to takto fakt neviem. Sorry. Ale čo neviete, prosím vás, čo vás to učia na tom VŠMU? Tak si to musíte predstaviť poriadne, nie? Imaginácia, to je základný kľúč k herectvu, nie? Tak si predstavte, že som niekto iný, no. Čo ja viem, ako by som sa tak trošku... Janko Koleník napríklad, nie? Tak... Si to predstav. Imaginácia má tiež svoje limity. Chceš hrať v tomto muzikáli? Nie! No. Ale ja si neviem predstaviť vás ako Koleníka. Sorry. Dobre, dobre, Dominika, dobre, tak zatvorte oči. Uh-huh. Dobre, predstavte si to. Uh-huh. A čo ste ticho? Tak nevidím na texty, tak čo ako? Tak sa pozrite do textu, uh-huh. Naučte sa repliku na spamäť, zatvorte oči a potom to povedzte. No. Držete? Aha. Dobre. No. Martin, ale ja som ti ešte niečo nepovedala. Si tehotná? Nie. Áno, je v texte. Aha, pardon, tak áno. No, áno? Ale to je úžasné, to je najkrajšia veta, akú som v živote počul. No, len asi nie s tebou. A s kým? No, asi s Edom. Tehotná milenka, ako padlho, s mediskom na gauči, telefon s druhou, výčitky vo fláši, čo je súhrdlom, menší tlak na srdci, čo trocha srdlo, teraz sa sťahoval kamarád Edo, dnes som mu na svarbe, som jeho svedo, dobre sa drží, aj keď má smolu, chvíľa, keď muži sa stržia spolu, Edo, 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 Edo. Milujem ťa. Preboha. Aj keď pod srdcom nosím Edovo dieťa. Aj tak. Budem ho milovať skoro ako svojho. No, podstatné je, že sa milujeme my dvaja. Len ja som si neni istá, či je to Edo. Čiže mohlo by byť aj moje? To asi skôr nie, no. Ja si myslím, že asi skôr Františkové, alebo... Nie, počkaj, Milanové. Nie. Asi Jurajové. Ja, čože? Uh-huh. A to so všetkými si... To? Všetci sa zídeme, raz v jednej posteli, budeme mŕtvi a tak strašne dospelí. Múdri hlupáci, nížky a brasiatka, tá naša púť je tu na zemi prikrátka. Na čo sa bechoriť, na čo sa trízniť,
láska je stále ten najlepší mi zvedie. Všetci sa zídeme, razenej posilní, budeme mŕtvi a tak strašne dospelí. Všetci sa zídeme, razenej posilní, budeme mŕtvi a tak strašne dospelí. Tak čo robím? Berieme ju? No určite. Dominika Richterová!